Wow, čaute ľudia, je tu nové video. Toto je môj klub. No to, čo sa stalo s Minecraftom, není moc ideálne. Mohli ste vidieť. Ale som otváral dneska pek a padol mi tento Audaciary. Potom mi padol túto taký útočník Fruitshin. A tuto ešte Colestman. Ale najlepší je tento. Mal som tam ináč Fodera, ale tento sa mi viac hodil, lebo je 98. Máme tu Messiho. Takže Minecraft skončili diely a teraz budú takto tu FC Mobile. A my si ideme zahrať prvý zápas. Budeme sa snažiť získať 99 Messiho a tu dačo není v poriadku. No nič. Tak si zahráme toto. Dobre. Aha, tu nemáme. Dobre, takže nič. Aha, tak teraz by to malo ísť. Ne? Bože, to je iba 19 minút. Áno, ide to. Haaland versus ja. Tiež majú toho Audaciara, či jak sa volá, takže to bude súboj. Poriadne. Bum. No teraz uvidíte, jak viem hrať. Ja si myslím, že najlepšie neviem. Ja som biely, aby ste vedeli. Ale obranu máme super, 101 šlo Schlotterbeck. Zase pekne obránil Schlotterbeck. Tu máme Messiho. Čo je, to bolo iba tebou. Schlotterbeck pekne zase zabránil. Audaciary ide, neviem ako sa to správne vyslovuje, ale môžete mi to napísať do komentárov, ak viete. A hráme si. Joj, mal som skôr strieľať. Audaciary. No nevadí. S tým Audaciarym som ešte nehral. Pekné nožnice. Ale to nestačilo ku krásnemu gólu. Zase! Mal som zbližšia. No nevadí. Nie. Teraz sme mali toľko šancí. Ďalšia šanca mohla byť k dispozícii, ale asi nie. No počas.
Aldasari. Jo! Krásná strela. Snažím sa dávať také krajšie góly. A tu Waterback nepremení. Jo, teraz. Že takúto petardu vychytali. Fúha, Aldasari dal peknú petardu, ale protihráč má zlý signál. Takže musíme počkať. Áno, Alvara. Teda Alvila. Argentinec. Pekná hlavička. Aha, oni to hrajú na audio. Tak preto sú trochu takí silnejší. Jo, no tak. Ankara Messi se presunul. Gól jak nič. Toto som len tak chcel nacentrovať, ale nechceť som dal strelbu. To čo bolo za strelu? To čo bolo? Bum! Fú! Krása! Dnes si ho mimochodom vystriedali. Dal takú peknú asistenciu. Taký gól som dlho nevidel. No a čo zdržuje? Openda. Aldasari. Dva nula. To bude asi pre tento prvý diel